Mám tu nafukovaciu posteľ spray. Tu má dvojventil na manuálne fúkanie. Elektrické čerpadlo, ktoré pozostáva zo systému nafúknutia do jednej strany. Stredná poloha je vypnutá a dole je deflate, vyfúknutie. Ešte nebola nafúkaná a teraz ju chcem otestovať. Tu je vnútri stočený kábel. Zapojíme do zásuvky. Môžeme vyskúšať fúkať. Má spravenú záplatu po predošlom majiteľovi. Takto by to nemalo vyzerať. Takto veru nie. Záplatu môžeme strhnúť. Veľmi zlé, keď sa to lepí sekundovým lepidlom. Veľmi zlé. Neodporúčam to lepiť sekundovým. Ja už som to predtým lepil z vnútornej strany. Tak to určite nie. Nahustená správne. A vyskúšam vlastne, či záplata drží, ktorá je spravená z vnútornej strany. Vyzerá, že je v poriadku. Skúsim to zaostriť. No, zaostrí sa. No, ešte sú tam bublinky. Ešte spravíme z vonkajšej strany malé opatrenie. A malo by to byť OK. Ale určite neodporúčam robiť záplaty s bicyklovou gumou a lepiť to sekundovým lepidlom alebo podobným lepidlom. Tak asi tak. Ja to skôr lepím patexom transparentným a je osvedčený, pretože je elastický. Určite by som to nelepil takto. Poprvé ani estetika a takáto záplata ešte keď sa nalepí na semiš,
tak vôbec dlho nevydrží. Tak asi toľko.